lavína. To je obyčajný snehový poprašok. Sneh sa mi leje za golien. Leje. Sneh sa neleje, ale sype. Už vidím, ako bude zajtra kýchať. Papšijaj. Na Vianoce, deti, však všeličo je naopak. Jedle rastú po izbách, vtáčik nemá z mačky strach, muchotrávky, pestré hlávky kolíšu sa na vetvách. Zlatá reťaz nerinčí, rybka pláva vyhličí, hviezdička sa vodne jagá, krajšie ako za noci. A Dedo Mráz, kde štípe dás, dadosi? Alebo štípe? Vieš, čo by som chcel, Darinka? Aby už bol večer a aby tetka Zuzka Jarábková mala napečené orechové, makové, lekvárové koláče a tie Kapustnáre. To, kapustnáre, tie ja mám rád. A aby vedľa misy s medovníkmi stál prútený košík a v ňom sa ligotali orechy a jablká. Také veľké a také červené, no ako je môj dos. Keby on držal opraty, šibol by do koní a zaraz by boli v záblatí, pomyslel si Drobček. Aby bolo jasné, Záblatie je dedinka pri Trenčíne a tetka Zuzka Jarábková je pre Drobčeka, no čo vám budem hovoriť, čo pre vás najlepšia, najláskavejšia stará mama. Slúbili, že ti staré Záblatie predstavia a o starom zvykosloví zimného slnovratu rozprávať budú. No tak sa mi vidí, že sa už rozprávanie začalo. Ale vieš, čo mi vrta v hlave? Neviem. Poznajú ťa tí deti v starých šupkách a rubášoch a vlňakoch? No to, aby som sa im pripomenul, nie? No? Keď Drobček so Záblatským drobizgom pár milých kúskov na kopčeku za dedinou navyvádzal, zastal ako k zemi prikovaný pred starou pecou v chalúbke tetky Lackovej. S prázdnymi rukami
ale s vinšom. Vinšujem vám sviatky, na zdravie a vinšujem, na peci klobásku počujem. Snímte mi ju, dajte mi ju, dobro ráno vinšujem. Vinšujem vám všetky vinše a už veru neviem inšie. Na zdravie. A ty tu čo robíš? Tučem mak. Neseli mi dať. Takový, makový. Až potom dali koláč orechový a makový nedali. Tetke Magde Lackovej sa pozdával aj vinš, aj vinšovník, aj to drobčekovo kýchnutie, lebo komu sa vraj ráno na štedrý deň nalačno kýchne, dožije sa vysokého veku. A tetka pochválila aj gazdu. Pre gazdovstvo užitočné býva, ak gazda stihne na štedrý deň urobiť náradie, ktoré sa používa pri pečení chleba v peci. A lopatu hneď aj vyskúšala. Z hotového pečiva mal podľa starého zvyku čarovnú moc najmä prvý kus, ktorý gazdina vytiahla z pece. Mal si ho vziať gazda a zjesť ho v stajni, aby bol dobytok po celý rok sýty. Ušlo sa aj drobčekovi. Zapamätajte si, kamaráti, že najlepšie koláče sa v takejto peci napečú. A ak prídete raz do Záblatia a budete chcieť na vlastné oči takúto pec vidieť, zastavte sa u tetky Lackovej. Pec nám spadla, ktože nám ju postaví? Starý peciar nie je doma a mladý to nespraví. A pec nám spadla, ktože nám ju postaví? Starý peciar nie je doma a mladý to nespraví. Možno, že starý peciar naozaj nebol doma, ale slávny záblatský pekársky majster Janko Šťastný našťastie doma bol. Vinšujem vám tieto sviatky, že by ste jedli len oblátky, koláče a kávu, že by vám bolo ku zdraviu. Ďakujeme, drobček. Vitaj u nás aj z Darinku v Záblatí.
Jej, to ste už dnes stihli všetko urobiť u opekár. Naučte ma robiť opekance. Teta Zuzka sa budú čudovať, keď im prinesiem dáke dobroty. Aj tak som im od poslednej návštevy pod istým dlžníkom, lebo dobrôd som domov doniesol neurekom. Ujo Šťastný dal Drobčekovi za pravdu. Dlžoby na čím vyrovnať. Taký bol zvyk, že požičané sa muselo ešte pred Štedrým dňom vrátiť. Nič sa nesmelo požičať, lebo by sa vraj aj majetok rozpožičal. Od Šťastnovcov k Jarábkovcom kameňom dohodíš, ale Drobček s Darinkou neodmietli vycifrovaný dopravný prostriedok, aký v Bratislave leda dedovi Mrázovi závidieť mohli. Jaký návštevník. No, pekne si to Verúcia vinšuval, ale naši chlapci záblackí, tí vinšujú tak trošku ináč. Jablonka, jablonka, prebuď sa ze spánku a daj nám jabúček za plnú opálku. Gazdovi Vánočku, kravám postruhníček, kohútovi cesnek dáme, sliepky žítkom nachováme a ovocnému stromovi rozemleté kosti. A Darinka je kde? No keď už chlap prešiel cez prach domu, tak to už môže potom aj žena prejdúť. Dajte, čo nám máte dať, lebo nás budú nohy oziabať. Priniesli sme vám z lesa stromček. Nemuseli sme nosiť, tu ho už majú. Ale je tu voľaký roztopašník, lebo vysí z trámu. Ale toto není žiaden roztopašník. To indaj tak bývalo, že vysieval stromek z povala dole, nož, lebo placu bolo jakosi, doma málo spávalo sa na zemi, no ale naše dievčence ho pekne prizdobá, jablčkami, orieškami, ale aj peknými madovníčky. No, podívaj sa, Drobček,
Veru, kedy si neboli také hračky, ako sú čilej. Podívaj, keď vystružlikal detko, alebo táto z dreva, takéto koníky, radosti bolo bar koľko. A mama, alebo babka spravili takéto bábiky. No, vidíš? Teta, a pod takýmto stromčekom sa aj spievalo? No aj akože ináč. Pravda, že sa spievalo. Vítajte, milé Vánoce, stromček sa svetla jagoce a na tom stromku pod ním aj. Nože sa dobre podívaj, figurky krásne všelijaké, teší sa malé veľké, teší sa celá rodina, obzácna milá hodina. Jaj, to je vôňa. A mne už v žalúdku cigáni klincekujú. Ale, Drobček, ale nehaj ho, Darinka, len sa pekne pozri. Tuto varím hrachovú polievku, takú dobrú maslom zasmaženú. Jaj, Tu je hríbová omáčka. A tuto dobrá kapusnica. Jaj, Darinko. A tuto ešte spravím krupicovú kašu. Ale ešte máme dobrotu jednu. Harinková baba, len sa podívaj. Vidíš? A k tomu sa dávajú varené slivky, také orieškami osypané a sušené. Aby si sa neopálil. Tak. V múdrych knihách stojí: v očiach ľudu mal štedrý deň so zreteľom na nasledujúce hospodárske obdobie veľkú dôležitosť. Je po zimnom slnovrate, slniečko sa vracia a jeho lúče znamenajú život. Na čím o novej úrode rozmýšľať? Keď gazdina vymiesila cesto na koláče, poobtierala si ruky o ovocné stromy, aby dobre rodili. A hodila z cesta aj sliepkam, aby dobre vajíčka niesli. Nohy štedrovečerného stola obopínali reťazou, aby v nastávajúcom roku bola rodina celistvá, súdržná, aby všetci držali pohromade. Tetka prestrela na stôl snehobiely ľanový obrus. K tanierom dala cínové lyžice a na prostred stola oblátky, med, chlieb, klasy, mak. Keď sa na stôl navršilo veľa jedla, gazda sa skryl za stôl a opýtal sa: Vidíte ma? Nie, nevidíme. Bodaj by ste ma ani na taktoroch nevideli pre túto veľkú hrbu jedál, ktoré máme na tomto stole. Aby v budúcom roku bolo týchto jedál ešte viacej. Vinšujem vám tieto vianočné radostné sviatky a prajem dobrú chuť vo spolok. Ďakujem pekne.
Doma si, doma, môj milý koma, za stolom sedíš, domy si hľadíš. Spievávali koledníci pod oknom, keď videli takto hľa všetkých sedieť nad taniermi pariacej sa kapustnice. A tých vôní, čo bývalo okolo štedrovečerného stola, naozaj ťažko zrátať. To zavanulo medom i cesnakom, makom, čo sa na opekancoch rozsýpal, ale najmä čečinou a čistučkým bieleným obrusom. Veru, taká vôňa býva iba raz. Jedinký raz do roka. Dobrého večera vám prajem všetkým ve spolek. Dobrý večer, Ďakujeme. Skoro som vás našla uprostred jedla. No, vidíte. Tak vám vinšujem, aby ste boli zdraví, šťastní, aby ste žili v láske a svornosti a mali vždycky všetkého hojnosť. Ďakujeme. Tetka naša, veľmi pekne vám ďakujem za krásny vianočný vinš, ktorý ste nám povedali. Zuzka, nezabola si na dievčence s tým madom? No vidíš, skoro by som bola zabola. Dievka moja, aby si bola vždycky taká dobrá a sladká, ako je tento mad. Aby tam mali chlapci radi a našla si dobrého ženícha. Toto isté prajem aj tebe, dievča moje. Aj mne, Hančilo, a ja chcem teta osladiť. Ale to sa nemôže pre chlapov dávať. Aj tebe toto isté. Počuješ, Darinka? Ja som chlap. No čo, chlapče, už si zjedel aspoň jeden opekanec? Lebo hovorí sa, že kto sedí okolo stola, každý musí aspoň jeden zjesť. No, lebo je taký zvyk. Ja ti takú buchnem, že ti ten vánočný opekanec vyfrkne. No a čože by potom tebe vyfrklo? No čo? No mne už teraz náhodou vyfrklo 10 opekancov a 15 varených slivák. Ďakujeme pekne, chlapci, že ste nám tak pekne zahrali a zavinšuvali. A zeberte si tu na do kapsiček. Ďakujeme. Vdačné. Ďakujeme. Vďačné. A s malými vinšovníkmi vybral sa na skúsi večerným vianočným záblatím aj Drobček. Za všetkými oknami videl sliepňať sviečky a žiariť žiarovky. Modré, červené, ružové i fialové. Cítil odraz štedrovečerným čarom rozžiarených detských očú a srdc.
chalúbke ľudových tradícií čakala na drobčeka Darinka, rodina Jarábkovcov i 77-ročná tetka Zajacová. Veľmi si želali, aby sviatky vek po vek hlásajúce pokoj ľuďom dobrej vôle neupevňovali iba pradivo rodinných zväzkov, ale pradivo vzájomnej úcty, porozumenia a spolupráce ľudí na celom svete. Človek tohto veku už nemôže život prežívať neúčastne, nevedomky. Nemôže sa pred ním zahradiť sviatočným múrom, spoliehať sa na zvyky, ale iba na prácu svojich rúk, na dobrú vôľu všetkých ľudí, ktorí nikdy nechcú hľadieť do atómového kráteru, ktorí chcú vo chvíľach sviatočných i všedných dní pozerať do úrodnej brázdy. Každý strom z lesa, jak na slávnosti ozdobený skviesa. A živicou sa pod darmi až potí. Vianočkami zas obrastajú ploty. A platany, čo tvoria aleje, vianočné svetlo zaleje.